Ako som si myslel, opäť si v chladničke. Nepraskneš? Asi je hladný. Celú noc ma kopal. Naozaj? Áno. V živote som toľko nejedla. Tak to ti verím. Nedajte sa rušiť, vezmem si kávu a pôjdem. Mimochodom, asi sa to netýka, ale Alas by mi mohol pomôcť. Už prichádzajú hostia. Alas, hovorím s tebou. Prichádzajú hostia, pomôžeš mi? Chcem byť sám so svojou ženou. Dobre, máte 5 minút, potom ťa čakám. Kam ideš? Pomôž mi, tie boreky mám nosiť sám? Jessur, nebuď drzý, som tvoja staršia sestra. Áno, si moja staršia namyslená sestra. Ak ti na tých 2 rokoch tak záleží, budem ťa volať veľká sestra. Nech všetci vedia, že si stará dievka. No dovol, ty sopliak, budeš ma volať sestra, bez prívlastkov, dobre? Dobre, ako povieš. Moja najkrajšia sestra, pomôž mi, prosím. Zoberieme spolu tie boreky. Nemôžem, drahý. Práce sú povinnosťou mladšieho brata. To som ale dopadol. Povedal som, príjmime 2 asistentov. Ty si odmietla. Prečo sme nekúpili samozatváracie? Poďme. Peňazí máme dosť, takže keby sme zamestnali pár chudobných ľudí, potešilo by ich to, nie? Bože, môže mi s tým niekto pomôcť? Ďakujem. Otvorím. Vezmem to. Nie, neobťažuj sa. Nie je to ťažké. Ešte nikto neprišiel? Už sú na ceste. Vôbec si mi nepomohla. Mami, poď! Pomaly. Dobre? Drž sa, chlapče. Mamička! Vítaj, ujo Kluven. Ďakujem, kráska. Ale vyzeráš fakt úžasne. Ahoj. Vítaj. Ďakujem. Preprava orgánov. Transplantácia sa začala. Priebežne vás budem informovať. Toto som nechcel. Plánoval som to inak. Chcel som, aby mama dostala moje orgány. Jediný, kto mi vtedy mohol pomôcť, bol Serán. Ale... tá nehoda... Nebyť tej nehody. Môj otec by žil. Ale mama by zomrela. Aj ty by si zomrel. Keby som mohol, vyberiem si menej bolestivé riešenie.
Teda toto. Prepáč, neviem, čo mám povedať. Úprimnú sústrasť. Vidíte tú krásu? Poď sem. Veľmi si mi chýbal. Veľmi si mi chýbal. Veľmi. Aj ty mne. Mami, veľa šťastia. Chvála Bohu. Vítaj doma. Ďakujem. Tak poďme. Nech sa páči. No prosím. Poď, dáme si rané. Dáš si z tohto? Chceš niečo odtiaľ? Podám ti. Zemiačky. Nech Hneď sa to páči, bude. vezmi si. Ďakujem, z toho som už mala. Tu máš. Dali ste si borek? Je dobrý. Najmä na to nezabudni. Nič sa neboj. Počúvajte vy dvaja, o čom sa bavíte? Ani sa nepýtaj, Ujo Guven. Stále si šepkajú, určite niečo chystajú. Čo sa vám nepáči? Nedoprajete nám so ženou trochu súkromia? Len pokojne. Kedy príde ten veľký deň? Ešte nemám presný termín, Guven. Aha. Ani sa nepýtaj, nepovedali by nám to, ani keby vedeli. Taja pred nami aj pohlavie bábetka. Stará škola. Povedala by som, že to bude dievča, ale Ja by som skôr typoval, že to bude chlapec. ťažko. Brúško má hore a je okrúhle, bude to chlapec. Naozaj to tak je? Mám pocit, že to bude dievčatko. A ja typujem dievča. Dievča, Hlavne určite. nech je zdravé. Áno, to je najdôležitejšie. Veru, veru. Cítim sa naozaj úžasne. Potom to som vlastne túžila celý svoj život. Mať veľkú rodinu. Tráviť čas s deťmi. Mám pri sebe nielen ich, ale aj ich milovaných a príbuzných. Som šťastná. Teda nevyrastala som vo veľkej rodine. Mama mi umrela, keď som dospievala. Toto bol môj cieľ a dnes som ho dosiahla. Viem, že sme všetci, celá rodina, prešli ťažkosťami. Trpeli sme, zažili sme straty. Navzájom sme sa hnevali, ublížili si aj odpustili. Ale nikdy som neprestala veriť, že jedného dňa prídeme všetci šťastne do cieľa. Nestratili sme nádej. Ak niekto padol, iný mu pomohol na nohy. Aj môj ocko však. Samozrejme, aj tvoje ocko. Odhliadnúť od toho, koľko urobil chýb, len vďaka nemu som dnes tu. Neviem, či to nazveme osudom alebo šťastím, ale nebyť Čalinho a Alazovho otca, dnes už by som medzi vami nebola. Preto si pripomeňme aj jeho. Ak nás niečo držalo pri živote, bola to naša láska, ktorej sme sa nikdy nevzdali. Láska a nádej nás udržali pokope. Som na vás všetkých hrdá. Teraz vyslovím svoje novoročné želanie, kiež by naša rodina ďalej rástla a rástla. Guven? Láska moja jediná. Súhlasím so všetkým, čo si povedala.
Ale aj ja mám do nového roku jedno skromné želanie. Drahé deti, prosím, buďte v novom roku, povedal by som, pokojnejšie, možno trochu vyrovnanejšie. Aby to bolo bez kriku a hádok a tiež... Čo sa stalo, moja? Čo ti je asi? Už ide. Maličké ide na svet. Mama, rodí sa, všetko je normálne. Mama! Skvelé dáme, dievčatko. A máme aj syna. Chceli by sme poďakovať našim drahým hercom, celému nášmu štábu a našim cteným divákom, ktorí boli súčasťou tejto nádhernej cesty. Naposledy divochom. Na počesť nášho váženého umelca Ferdyho Tajfura. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo Sunrise Studio. Uçup gitti mutluluk kavuşamadım. İçim yanar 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 yanar. İçim yanar yanar yanar.